Odpad, ktorý ľudia vysypú na breji Hornádu i Hnilca, končí po pár desiatkách metrov pri Margecanoch. Po včerajšom výdatnejšom daždi plávalo na vode takmer všetko. Tak také čudo nebolo, no bohužiaľ, moderná doba. Čo najviac plastové fľaše, čo sa nikdy neberi, nevykupuje. Vysypú to k rieke, no a rieka to potom splaví. Hlavne také veľké kusy, jak normálne vyhodená dáka mraznička, alebo veľká bandáska. Denne je to 50 vriec a do mesiaca 5 až 10 kontajnerov. Ak by odpad nezbierali pre Margecany, by to bola neúnosná ekologická záťaž. To by sa tu nedalo ani prejsť. No smrad a bordel. Stále vyhadzujú. Je horšia situácia, áno. Ak by za likvidáciu odpadu mala platiť len obec, hrozil by jej ekonomický kolaps. Za rok by z rozpočtu obce ubudlo 36 000 eur. Od vlaňajška za likvidáciu odpadu platí štát. Na 2 roky na to vyčlenil 200 000 eur. Financuje sa to z rozpočtu Slovenského vodohospodárskeho podniku, respektíve je to na ťarchu ministerstva životného prostredia a v tejto akcii sa bude pravdepodobne pokračovať aj na budúci rok. Bez peňazí zo štátnej kasy a pomoci dobrovoľníkov, ktorí odpad na brehoch Ružina zbierajú, by z nádrže bola už len stoka. Podľa tunajších rybárov po zásahu štátu je Ružin čistejší, ale sám sa s odpadom už nedokáže vysporiadať. Čiže v každom prípade bez pomoci nielen ľudí, ktorí tu zbierajú Margecanok, ale aj ľudí, ktorí sú a žijú na jednotlivých tokoch. V konečnom dôsledku je to predovšetkým o environmentálnom povedomí ľudí. To, kým sa nezmení, tak sa obávam, že bez ohľadu na aj sprísnenie a represie budú čierne skládky vznikať naďalej. Združenie miest a obcí Slovenska navrhuje, aby ťarcha za likvidáciu čiernych skládok, ktoré stoja aj za znečistením Ružina, smerovala na plecia vlastníkov pozemkov, kde skládky vznikli. Majitelia by si museli viac a poctivejšie kontrolovať svoje plochy. Rezort životného prostredia je proti. Tvrdí, že by to mnohých vlastníkov zlikvidovalo a že obce majú viac možností, ako skládky odpratať. Diana Murdziková, RTVS. A zase nemáme zo slovenských odpadných